Aj ty sám vieš, že na trhu je množstvo realitných kancelárií. Nie však každý vie správne nastaviť predajnú cenu nehnuteľnosti. Určite základom je správne nastaviť cenu. Povedala by som, že až kľúčové, aby sa z tej nehnuteľnosti nestal ležiak, alebo aby ste nedostali málo peňazí. No popravde, nie každému ide o klienta. Väčšinou ide o rýchlu províziu, ale my sa snažíme naplniť hodnoty a potreby nášho klienta. Voláme sa Erik a Dominika a sme súčasťou realitnej kancelárii Sierra. Spolu s naším tímom väčšinou predáme nehnuteľnosť do 4 týždňov. Je to aj vďaka tomu, že spolupracujeme s tímom odborníkov. Napríklad náš fotograf patrí medzi 2 najlepších na Slovensku a zastrešuje nám fotografie, videá, 3D prehliadky a takisto marketingový materiál na sociálne siete. Vďaka nemu a ďalším odborníkom v našom tíme vieme pre nášho makléra zabezpečiť top servis, aby dostal pri predaji nehnuteľnosti to, čo očakáva. A to zďaleka nie je všetko. Vašu nehnuteľnosť vám pomôžeme upratať, pokosiť, poumývať okná. To znamená, že spravíme všetko pre tú vašu nehnuteľnosť, aby ste ju čo najrýchlejšie a najlepšie predali. Pretože veríme, že realitný maklér by nemal byť len na otváranie dverí a zdvíhanie telefonátov, ale mal by priniesť klientovi pridanú hodnotu, ušetrený čas a zarobenie peniaze bez stresu.